Takže čaute, moje meno je Bogdy a ja vás vítam u našej prvej informačky. Chcem vám povedať takú novú informáciu, že chcem rozbehnúť novú sériu, ktorá sa bude volať Random hry na internete. Budem točiť všelijaké hry zo všelijakých stránok, napríklad dáme si random hry. A tu máte nejaké hra Random Heroes, hraj hry a neviem čo. Tak proste tu budeme hrať všelijaké, ja neviem, hry. A takže to bola len taká informačka, že bude nová séria. A určite sa na ňu tešte, pretože ju budem dávať často. A keď už tak by sa... Dáme si YouTube, dáme si môj kanál a táto fotka je z čarovného Minecraftu. Ops, teda, tu máme naše videá. No tak no. Takže určite sa kúkajte na túto novú sériu s názvom Random hry na nete. A toto je jasne koniec informačky, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite, ak sa vám táto informačka páčila, nezabudnite dať like a ja odber a ja neviem čo a čaute.